Kričí na ňu? Nie. Wat jij roeit van je? Wie zo Max? Hé, Boatje. Hallo? Nie, Krič. To je ten od vás? Nie, toto je samec, toto je väčší asi. To není samica, lebo samica chodí s malými. Nie, to je samec malý. Ale to je malý. Ako tak, ale... Malý, soplet. Už je medzi onými breskami. On tam príde poza to z toho starého chodí. Ja dám do kontajnery.